Takže čaute, vítam vás na kanáli Romgom Studio a dneska sme tu spolu pri prvom dieli nového seriálu s Romčom na cestách. Aby som vám to trošku vysvetlil, tento seriál bude v podstate niečo ako môj denník, ako také vlogy z cestovania, by som bol povedal. A ako prvú cestu ideme na fakt, že veľmi zaujímavú cestu, podľa mňa málo kto v živote zažije. A preto som si povedal, že to idem natočiť aj pre vás. Je to také nezvyčajné, pretože s ocinom odchádzame vlastne na 10-dňovú plavbu a každý deň sa budeme nachádzať v inom meste. Za 10 dní prejdeme 3 štátmi, alebo budeme sa pohybovať v rámci 3 štátov a je to vlastne v Stredozemnom mori. Takže začíname v Janove, potom sa presúvame do Marseille, potom ideme do Barcelony, potom je tu mesto Palma de Mallorca, ktoré je na Malorke, potom ideme do Alicante, vraciame sa do Valencie, potom cestujeme vlastne znova naspäť zo Španielska do Talianska, do mesta Livorno. To budeme vlastne celý deň cestovať, tam nevystupujeme na žiadnej zastávke v ten deň a vlastne na ďalší deň vystupujeme v meste Livorno a nakoniec skončíme v Civitave, neviem čo to je ani nič, proste tu to máte napísané. A je to časť Ríma, alebo niečo pri Ríme a nakoniec by sme mali ísť do Ríma a ak sa nám podarí, uvidíme, že ako to bude, možno sa nám podarí vidieť konkláve, akože naživo, to by som vám rád natočil, aj ja by som to rád videl, lebo je to taký zaujímavý, jak by som to nazval. Je to taká zaujímavá udalosť, keby sme naživo proste videli volenie pápeža a ešte keby ho tam zvolili, proste, že je to také zaujímavé, ako určite viete, zomrel nám pápež teraz nedávno, keď to točím, tak je to pár dní dozadu. Takže tak, v tomto videu sa vlastne ideme pobaliť, predstavil som vám cestu, ako budeme cestovať a toto bude vlastne prvý diel. A v ďalšom dieli už letíme vlastne do Janova, budeme letieť z Budapešti, do Lučenca sa vlastne dostaneme autom a potom autom z Lučenca pôjdeme s bratrancom do Budapešti a z Budapešti pôjdeme do Janova. V Janove vlastne strávime 3 dní a na 3. deň odplávame z Janova vlastne na plavbu. Je tu tá vec, že vlastne ideme tam na 12 dní, ja sa musím zbaliť do jedného maličkého kufra, lebo fakt mám, že asi že polmetrový kufor, to je fakt, že maličký, a do jedného rúbsaku sa musíme vlastne zbaliť na tých 12 dní, čo sú skoro 2 týždne. A musíme si zobrať aj nejaký neúplne oblek, ale mal by tam byť dress code, tam je vlastne do určitých reštaurácií a do tohto musíme byť slušne oblečení, takže musíme mať košelu, nohavice. Taktiež musí mať aj topánky a nejaký kožák alebo niečo na seba, proste niečo slušné. Takže o toto bude ťažšie a ešte vám to tu vlastne všetko natočím, budete vidieť každý jeden deň. A ja si myslím, že som už kecal dosť a môžeme sa ísť spolu pobaliť. Takže ideme sa baliť do tohto malého kufra. Je to fakt, že dosť malé, keď si pozrite v porovnaní mojej ruky, je to fakt, že skoro nič, to má nejakých pol metra, neviem úplne presne tie rozmery. Počkajte, neviem, poviem. Takže asi prvé, s čím začneme, budú topánky. Musím si zobrať slušné topánky, lebo dress code nám vlastne povoluje chodiť do reštaurácií v civilnom oblečení, takže si musíme zobrať také lepšie, neviem, že úplne oblek, ale ja si beriem krátku košelu a nohavice. Možno si k tomu zoberiem nejaký kožák, záleží podľa váhy. A do obidvoch týchto, do rúbsaku aj do kufra sa musím zbaliť do 10 kg, čo budeme za chvíľu vážiť, aby som to mohol zobrať do lietadla ako príručnú batožinu, vlastne aj jedno, aj druhé. Toto budem mať na sebe a toto pôjde hore. Bereme to kvôli tomu, lebo keby sme mali bagáž, bude to strašne dlhé vybavovanie a aj na lodi by s tým bol problém, vlastne je to veľmi nadlho a toto môžeme mať oboje ako príručnú batožinu. Takže ideme sa baliť. Zatvára sa to úplne super a ideme to skúsiť odvážiť. Ak sa tam ešte niečo zmestí, tak tam ešte niečo pridáme. Takže ideme to skúsiť odvážiť.
a má to 7,6 kg, takže tam ešte kľudne môžeme pridať ďalšie veci. Takže je tam ešte 7,6 kg, takže máme ešte nejakých 3,4 kg, ktoré tam môžeme dobaliť, takže to idem teraz využiť a idem tam nabaliť nejaké spodné prádlo. Takže nafúknuté to asi veľmi nie. Myslím si, že to bude fajn a ideme to skontrolovať na váhu. Takže ideme to vyskúšať na váhu. A na váhe nám to píše 9,1, čo je úplne super, takže keby sme ešte chceli, ešte tam môžeme niečo dať. Takže máme tu, myslím, 9,2 kg, alebo tak bolo, máte to tu napísané. Tak ako ste videli pred chvíľou na váhe, takže to je úplne super, lenže sme sa teraz dozvedeli jednu vec. Rodičia mi oznámili, že budem potrebovať vlastne, že túto hygienické veci, ktoré sme dali sem, si budem musieť zabaliť do ruksaku. Takže ich vyberieme, tak ako som už ukazoval, a tie potom pôjdu do ruksaku. Takže si teraz ideme sem zbaliť ešte nejaké trička, keďže tu máme dosť prázdny kufor, tak si sem ideme zbaliť ešte nejaké trička. Takže ako prvé tu máme túto kozmetiku, ktorú dám pekne túto sem. Hneď na spodok, nech je oddelená. Hore na to by som mal teraz dať nejaké veci, ktoré sa mi tam ešte zmestia. Uvidíme. Tu mám ešte nejaké Under Armour tričko, ktoré si zoberiem na cestu ako náhradné. Takže dám si ho sem, keď sa spotím, aby som mal. Potom si zoberiem ešte jedno tričko, ďalšiu, ktoré tiež dám sem. Dal som sem túto Jimby mikinku, šedú. Dal som ju na spodok, ešte jednu som zobral, keďže máme miesto, tak je to fajn. Zoberiem toto, zoberiem takto 2 káble, aby som mal, zoberiem tu jeden brick, mi bude stačiť, budem si to strieľať na nabíjanie, tu si dám taký brick, takto. Ako som vravel a hodím si k tomu vlastne, tu si dám dvoje žuvačky. Ostatné žuvačky všetko pôjde do tejto kapsičky a potom si to zabalím aj s mobilom, na ktorý teraz natáčam. Takže toto zbalíme a ešte podľa toho, čo ma napadne, budem baliť ďalej. A ja by som povedal, že toto máme viac menej hotové. Balenie si myslím, že dopadlo fajn. Veľmi som sa toho bál, lebo toho bolo fakt veľa, aspoň to vyzeralo. Mal som to tu všade rozložené, ale miesta je tam dosť, takže všetko sme pomestili. Ešte si myslím, že tam pridám nejaké veci, keďže mám priestor, možno tam pridám ešte nejakú bielu mikinu, aby som mal. A ešte by som si chcel vlastne zobrať kožák, takže tu tam všetko ešte potom popridávam a budem vám vraviť aktuality, že ako ďalej.